Viete, úplne zarážajúce je, že v parlamente som počul poslancov Slovenskej národnej alebo Národnej rady, ktorí hovoria o tých spolupracujúcich obvinených ako udavači, udavači. Proste veľmi až tak negatívne ich nazývajú, že udavači. Presne takto ich nazývajú tie zločinecké organizácie, že ten, kto vyzradí, je udavač. Je zlý, nedrží slovo, treba, to je ten zlý.